Vážený pán podpredseda Národnej rady, vážená pani ministerka. Keď som postrehol, že si vláda dala za svoj cieľ boj proti extrémizmu, potešil som sa, lebo som dúfal, že táto vláda konečne začne bojovať proti extrémnemu kradnutiu v tomto štáte alebo proti extrémnemu porušovaniu elementárnej spravodlivosti, ktorý pociťujú občania tejto republiky. Ale nie. Vláda urobila 2 kroky, ktorými chce bojovať údajne proti extrémizmu. Prvý geniálny krok, ktorý táto vláda urobila, bolo zriadenie komisie na boj proti fašizmu. No tie komisie nám už toho teda v histórii veľa vyriešili, ale za úplný vrchol považujem, že na čelo tejto komisie bol ustanovený pán poslanec Bláha, ktorý je podľa mňa absolútne viditeľným príkladom politického extrémistu. Človek, ktorý sa ukazuje a fotí s tričkom masového komunistického vraha Che Guevaru, ide bojovať proti extrémizmu v tomto štáte? Človek, ktorý obhajuje takýmto spôsobom a sympatizuje s touto zločineckou ideológiou, má byť nejakým kritérium toho, ktorým sa my budeme riadiť v tomto štáte? Čo je to za hlúposť? Na čo sa tu chceme hrať? Pán kolega Bláha a mnohí ďalší, ktorí sa hrdo hlásia k francúzskej revolúcii, ktorá bola známa svojím terorom, genocídou francúzskych kresťanov, kde boli popravovaní ľudia iba preto, že nechceli odvolať svoju vieru. To je v poriadku v tomto štáte? A takíto ľudia, ktorí sa k tomu hlásia, nám teraz idú hovoriť, ako budú bojovať proti extrémizmu? Čo je to za frašku? Druhý príklad, alebo povedal by som ešte ďalší príklad v tomto. Ľudia, ktorí nám hovoria, ako je islám súčasťou našich civilizačných koreňov a európskej kultúry, to nie sú extrémisti v čase, keď vyvražďujú kresťanov na celom Blízkom východe? To nie je extrémizmus. Pre niektorých ľudí to nie je extrémizmus. A viete prečo? Pretože v skutočnosti ten zákon, o ktorom rokujeme, nie je zákon o boji proti extrémizmu. To je zákon totalitný, ktorým pani ministerka zavádza možnosť, aby štát určoval, ktorý názor je správny a ktorý je nesprávny. A toto absolútne zásadne, principiálne odmietame. Ako náhle štát začne určovať, čo je správne a nesprávne, tak sme skončili, dámy a páni. Skončili sme. To už nie je demokracia. To už je kultúra, aká je dnes v Nemecku, kde máte jeden názor na verejnosti a druhý názor doma medzi príbuznými alebo medzi kamarátmi na pive. Lebo jeden názor je ten oficiálny, to je to, čo sa smie povedať, a druhý názor je ten, ktorý si naozaj myslím. Ale my sme toto zažili za komunizmu. Kam to viedlo? Viete, kam to viedlo? Ja vám to poviem. V tom, že dodnes je tá spoločnosť naša pokrytecká. Zvykli sme si na to, že no tak ako zahráme sa na to, čo je správne, a v skutočnosti si myslíme niečo iné. Ako potom chceme riešiť problémy, keď sa ešte aj v takýchto otázkach budeme hrať? Sloboda prejavu buď je, alebo nie je. Ak je sloboda prejavu aj pre nesprávne názory. A ja to musím byť schopný zniesť, aj keď s vami nesúhlasím. Lebo to je sloboda prejavu. Ako náhle začneme určovať, ktoré názory sú správne a nesprávne, tak to je totalita. To je Orwell, to je rok 1984. A to, čo považujem za absolútny vrchol, pani ministerka, čo je v tomto zákone. My ideme niekoho stíhať za to, a bude o tom kto rozhodovať, policajt alebo nejaký štátny orgán, že či niekto prechováva nenávisť alebo sympatie k niečomu, alebo neprechováva. To si budeme objednávať psychologické posudky, budeme človeka natáčať na EKG a na neviem čom ďalšom a na proste budeme mu snímať počítačovým tomografom, ktoré centra v mozgu sa mu rozsvietia a prekrvia, keď sa pozerá na to alebo na hento. Čo je to za zákon, ktorý definuje takéto subjektívne a psychologické pojmy a na základe toho chce niekoho stíhať? Čo je to za hlúposť? Kam sme sa to dostali? Buď sme schopní ustať to, že sme schopní hovoriť a počúvať aj názory, s ktorými nesúhlasíme, a potom je nejaký dialog, alebo toho nie sme schopní. Potom ale nie sme slobodná, západná, civilizovaná spoločnosť. Potom sa podobáme čoraz viacej
na také krajiny, ktoré ja mám pocit, že akoby táto vláda sa tvári, že to není úplne v poriadku. Ja neviem, že v Číne sú potlačané ľudské práva. Alebo že v Rusku si niekto môže povedať taký názor a iný už nie. My to formálne kritizujeme, ale v skutočnosti sa tam rútime. Budú iba názory, ktoré sú oficiálne povolené a ktoré sú oficiálne nepovolené. Kam sa chceme takýmto spôsobom dostať? To, že to robí celá Európska únia a že túto prax a podnikovú kultúru zavádza a núti aj do krajín, ktoré majú skúsenosti s komunizmom, to, že oni robia hlúposti, ešte neznamená, že tam musíme skákať aj my. Keď niekto skočí do studne, lebo je sprostý, tak tam neskočím, pretože viem, že to není dobre. Ale my to robíme neustále. Z Bruselu príde akákoľvek kravina, akákoľvek blbosť, ako tu, keď som minulý týždeň rozprával o pokutách pre chudákov, majiteľov reštaurácií, ktorí nebodaj obslúžia sankcionovanú osobu a dostanú 50 000 eur pokutu. Zjavná hlúposť, napriek tomu odkývané. A chcú to od nás z Bruselu, čo budeme robiť? Kde je tu sloboda? Kde je tu sloboda posudzovať nejaké konanie a slobodne vyjadrovať svoje názory a byť sebavedomý a rozhodovať sa podľa toho, čo si myslím? To je podľa mňa úplná katastrofa, to, čo predkladáte, pani ministerka. Chcel by som tu povedať ešte niekoľko vecí. Áno, ja sa hrdo hlásim k tomu, že som extrémista. Hrdo sa k tomu hlásim. Ja som extrémista v obrane slobody prejavu. Pretože sloboda prejavu buď je, alebo nie je. Ja sa k tomu hrdo hlásim, že som extrémista. Hrdo sa hlásim k tomu, že som extrémista, pretože si myslím, že napríklad homosexualita je hriech. Moje katolícke presvedčenie, kresťanské presvedčenie mi to hovorí. A hrdo sa k tomu hlásim bez ohľadu na to, čo si kto o tom myslí. Budete ma stíhať za to, že sympatizujem s extrémizmom? Ja sa hrdo hlásim k tomu, že aktivity LGBTI aktivistov považujem za škodlivé pre túto spoločnosť a škodlivé pre Európu. Budete ma stíhať za to, že sympatizujem s extrémizmom? Ja sa hrdo hlásim k tomu, že našu západnú civilizáciu považujem za x-krát lepšiu ako všetky ostatné civilizácie. A tá západná civilizácia je postavená na nejakých kresťanských základoch. Ja si myslím, že civilizácie si nie sú rovnocenné. Ja si myslím, že tá naša civilizácia je oveľa lepšia, pretože v kombinácii troch vecí, a to je sloboda, životná úroveň a bezpečnosť, poskytuje našim ľuďom najlepší priestor pre život, ktorý doteraz v histórii ľudstva nejaká civilizácia poskytovala. Hrdo sa hlasím k tomu, že som extrémista, pretože budem vždy verejne hovoriť prostý fakt a pravdu. Áno, medzi našimi rómskymi spoluobčanmi je oveľa vyššie percento kriminality ako medzi Slovákmi, Maďarmi, ďalšími etnikami a národnosťami, ktoré na území Slovenskej republiky žijú. Som v tom extrémista, lebo poviem pravdu? Budete ma za to stíhať, pani ministerka? Pretože celý tento zákon a celá táto legislatíva, ktorú tu pretláčate už dlhé roky, smeruje len k tomu, aby v Európskej únii a v krajinách, ktoré sú v európskom priestore, nebolo možné slobodne hovoriť svoje názory a upozorňovať na problémy, ktoré tu už dávno sú. A všetci o nich vieme. Iba sa o nich nehovorí, lebo sa to nepatrí. Máme iba dve možnosti. Buď si budeme na rovinu hovoriť, aspoň v parlamente a v médiách a verejne debatovať o problémoch, ktoré sú, a možno budeme predkladať aj zlé riešenia, ale budeme o tom diskutovať. Možno budeme hovoriť aj zlé názory, ale budeme sa navzájom počúvať. Alebo dopadneme ako celá Európska únia a celý ten bruselský marazmus, kde proste už používajú iba newspeak a proste politické korektné rečičky a z toho je ľuďom v tomto štáte aj v Európskej únii zlé, sú z toho zhnusení. Pretože im to vadí, pretože majú pocit, že každý na nich kašľa a nikto sa nezaoberá ich reálnymi problémami. Ja vás vyzývam, pani ministerka, aby ste v tej hlave 2 stiahli túto časť zákona, pretože to, čo robíte, je najhorší krok k potlačaniu slobody slova od roku 1989. Nikdy nebola sloboda slova tak potláčaná, ako tým, čo sa vy teraz snažíte urobiť. Aby ste niekoho stíhali za sympatie? Za sympatie? Ako to budete merať? Čo je to za hlúposť takýmto spôsobom vytvárať gumový paragraf, ktorým budete mlátiť ľudí po hlave, iba keď povedia, že s niečím nesúhlasia alebo si myslia niečo iné, ako sa práve patrí.
Nikdy s takýmto zákonom nebudem súhlasiť. A pokiaľ kedykoľvek sa dostaneme do vlády, toto bude prvá vec, ktorú budem žiadať, ak pretlačíte tento zákon, aby to bolo zrušené.